ponúkame vám exkluzívne na predaj ideálny trojizbový byt pre rodinu na sídlisku Juh v obľúbenej časti Vranova nad Topľou. Vyniká svojou priestrannosťou, veľkou kúpeľňou, slnečnou lodžiou a jednoduchým prístupom do centra mesta, ku školám aj obchodom. Tento byt má užitkovú plochu 74 m2. Nachádza sa na prvom poschodí z celkových 6 poschodí obytného domu. Tento byt pozostáva z 3 obytných miestností a príslušenstva. Spacia časť bytu, spálňa, detská izba, je orientovaná na juhozápad, odkiaľ si budete môcť užívať dostatok slnečného svetla počas dňa a výhľad na zelenie v okolných sídliskách. Kuchyňa s obývačkou je orientovaná na severovýchod, takže ranná káva s východom slnka je samozrejmosťou. Byt sa nachádza vo výbornej a žiadanej lokalite blízkosti centra mesta. V okolí je materská škola, základná škola, stredná škola, obchody.